Mahmudko, a tá polovička pudingu je kde? Všetko som dal. Ježiš Maria. Mišam, varím, robím. Tak za toto si môžeš sama, Andrejka. Čo si myslíte, že máte v tanieri? Hneď prvá lyžička a hneď sa mi oči takto predúrali. Guláš maďarský. A kde máš knedlu? Však som nepovedala nič zlé. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.